Poď. Dobre. Wow, tam si. Kámo, ale tak. Juhu, musím sa kot teraz. Kde išiel? Kámo, tak toto nie. Wow, my sa tu dvaja. Ty kokso, to je aim. To je aim. Kámo, budem musieť trénovať. Jasné, daj si. Wow, ja som to dal. Kde si? Poď. Z neho by srandu, že nemáš náboje. Wow.